Zoznamte sa s Instakit 2 Plus. S fotoaparátom s inteligentnými funkciami? Micro SD karta nie je súčasťou balenia. Bez nej fotoaparát iba tlačí. Silikónové úšká slúžia ako ochrana proti poškodeniu, preto odporúčame nechať ich na fotoaparáte. Zapnutie, vypnutie, hlavný vypínač sa nachádza na boku. Tlačidlo spúšť urobí fotku alebo video. Tlačidlo M. Tlač, prehrávanie hudby alebo videa či potvrdzovanie v menu. Tlačidlo späť, vrátite o krok späť. Šípka hore-dole. Pohyb v menu, sticker, zoom či ovládanie hlasitosti. Fotku zaobstaráš spúští. Hneď ju môžeš vytlačiť, nalepiť do albumu a vyfarbiť fixkami. Fotku po vytlačení opatrne odtrhni cez zúbkovanú odtrhávaciu hranu fotoaparátu. V režime video natočíš krátky klip. Pri výmene papiera vlož roľku tak, aby papier smeroval von. Keď sa papier zasekne, vytiahni ho a skús to znova. Opatrne, aby sa nepoškodila tlačová hlava. V menu nájdeš aj hry a hudobný prehrávač, doplnkové funkcie, ktoré si deti môžu sami vyskúšať. Instakit 2 Plus prepojíš s aplikáciou Funprint. Aplikáciu jednoducho spáruješ pomocou Bluetooth. Môžeš tlačiť samolepky, meniť fotky na kreslené postavičky alebo generovať obrázky pomocou AI. V aplikácii si môžeš jednoducho vytlačiť akékoľvek svoje poznámky vrátane obrázkov alebo si vytvoriť tematické štítky. Je tam toho naozaj veľa, určite vyskúšaj všetko, čo aplikácia ponúka. Instakit 2 Plus, tvor, tlač a hraj sa s inteligentnými funkciami. Lamax fotoaparát sa stane obľúbeným spoločníkom doma aj na výletoch. Fotky si potom môžete nalepiť do albumu, kde si budete uchovávať svoje spomienky. Môžete ich aj dotvoriť fixkami, ktoré sú súčasťou balenia. Pred prvým použitím nabite zariadenie na 100%. Nikdy nenechávajte prístroj dlhodobo úplne vybitý, inak už nemusí nabehnúť. Pre ideálnu životnosť batérie je najlepšie ju udržiavať medzi 30 až 80%.